Čaute, vítam všetkých priaznicov OKR Moto a OKR Motoškoly. Máme tu jednu peknú slečnu, ktorá v podstate nejakým spôsobom začala jazdiť na motorke. Vítam Ninu Hulovú. Zdravím. Čiže ešte raz ahojte. Nina, je to taká trošku atypická vec. Prečo motorky a prečo motocross? Motocross ma dostal otcino, keď som bola ešte malá. Už od malička nás to zaujímalo, ale jazdiť som začala až 13 rokov. Čiže začala si v 13 rokoch jazdiť. Jaká bola prvá motorka tvoja? Moja prvá motorka bola pitbike. Čínsky pitbike a na tom som jazdila 5 rokov a až potom som začala na veľkej motorke. Čo si jazdila na tom pitbike? Na pitbike sme jazdili Slovensko a Čechy. Čiže dostal ťa k tomu otcino, ale predsa sa ešte raz opýtam, tak trošku rypnem do teba. Ja keď som bol malý, vždy sme sa hrali s dievčatami na také rodina, bábetko, kočíky a takéto. Čiže tie motorky není celkom taká typická dievčenská záležitosť. Není to typické, ja už od malička som bola viacej ako chlapec. A ja som mala viacej kamarátov, chlapcov a nejako sme sa tým pádom k tomu dostali, že sme išli k motorkám, že sme išli týmto smerom. Čiže po tých pitbajkoch, čo si začala jazdiť, alebo čo jazdíš momentálne? Z pitbajka som išla na 125 KTM, tu som mala rok. A potom sme išli na 250 KTM, štvortaktnú. Čiže tu 250 jazdíš aj do dnešného dňa. Čo sa týka, opýtajme sa trošku, čo sa týka tvojej kariéry. Aké sú tvoje najväčšie dosiahnuté úspechy? Môj najväčší dosiahnutý úspech je zatiaľ majsterka Slovenska z roku 2018 a vicemajsterka Slovenska z roku 2019. Čiže ja si myslím, že to sú ako hodne veľké úspechy a určite ti gratulujem teda. Gratulujem. No a ako by som sa opýtal, každý pretekár alebo pretekárka má nejaký taký idol. Kto je tvoj idol v motokrose? Myslím, že Chiara Fontanesi. Hlavne teraz, aj keď už má vlastnú rodinu a stále to zvláda všetko, tak si myslím, že to je obdivuhodné. Jazdí ešte Chiara? Ja nesledujem. Áno, áno, jazdí. Jazdí? Áno. A ešte vyhráva? Áno, darí sa jej. Jaký je ten sen? Čiže čo by si chcela dosiahnuť v tomto športe? Chcela by som dosiahnuť, tak ako prvé, chcela by som sa zúčastniť majstrovstiev v Čechách a môj sen by bol asi sa umiestniť do prvej trojky, to by bolo úplne ideálne. Kto ti v tom pomáha? Máš aj nejakých sponzorov alebo nejakých ľudí, ktorí ťa podporujú v tomto? Mám sponzorov určite, ktorým veľmi ďakujem, ale prvorada je určite rodina, ktorá pri mne vždy stojí a podporuje ma vždy, keď sa dá. Doplnil by som ešte inú, že nie náhodou sme tu na motokrosovej trati v Piličieve a nie náhodou sa rozprávame. Určite by sme ju chceli podporiť a poskytnúť jej nejakú podporu a ja dúfam, že naše 44 ročné skúsenosti s týmto motokrosom a športom okolo motokrosových tratí je určite niečo prinesú a pomôžu ju dostať tam, kde by chcela. Že by možná, že mohla skúsiť aj nejaký ten medzinárodný pretek, povedzme nejaké majstrovstvá sveta. Ešte by som sa vrátil, sme tu na motokrosovej trati v Piliščeve. Ja by som vás chcel pozvať, budúci víkend 24.10.2020 sa tu bude konať pretek o kráľa terénu. To je pretek, ktorý sa koná každoročne v Maďarsku, má dlhodobú históriu, určite to aj nájdete niekde na internete, volá sa to Királyválasztó Pontu, to je po maďarsky, čiže voľba kráľa, alebo tak nejako by sa to dalo preložiť do slovenčiny. No a je to taký dvojhodinový pretek, kde sa v podstate pretekári motokrosu a endura súťažia medzi sebou, že kto je najlepší pretekár. Asi dá sa povedať, že najúspešnejší pretekár v histórii tohto seriálu, ktorý tuším ide od 1976, je Grillmeier Gábor. To je náš pretekár, ktorého dlhodobo sponzorujeme. Dúfame, že sa dneska objaví na trati a trošku budeme s Ninou tuto precvičovať a cibriť techniku. Vráťme sa trošku k technike, Nina. Ja si myslím, že ty máš trošku menšiu váhu ako tých 70-75 kg. Máš nejakého špeciálneho dodávateľa tlmičov, ktorý ti robí tlmiče?
Tlmiče mi robí tech 377 Martin, musia byť na moju váhu upravené, keďže vážim 48 kg, takže to bolo veľmi zaujímavé, ale myslím, že sme to dobre naladili a teraz to je super. Čo sa týka techniky, ako si spokojná s tou 250? Musím sa priznať, že viacej mi sedela 125 dvojtaktná, pretože je to bolo plynulejšie a mali sme tuto čo robiť, aby som si na to zvykla, ešte hlavne keď to je KTM, ale myslím, že už to je celkom fajn, ale určite ešte čo doľaďovať. Čom cítiš, že čom je tvoja sila, ako by som povedal, zákruty, skoky, štarty alebo... Myslím si, že výjazdy zo zatačiek mám celkom rýchle a celkovo prejazdy, aj keď samozrejme záleží od dráhy, ako sa dne. A čo je také, v čom si myslíš, že máš nejakú slabinu, čo by si potreboval nejako doľaďovať? Myslím si, že konkrétne, keď už som v zátačke alebo viac do zátačky, tam vždycky sa nejako zabrzdím, takže to ešte toto budeme musieť doľadiť. Sme tu v Pilištieve preto, aby sme trošku cibrili tie zákruty. Ja si myslím, že v tom piesku, aj keď sa trošku ťažšie jazdie, kto sa tu naučí, určite sa niečo naučí. Čiže dneska by sme chceli trošku trénovať. Máme tu Carmen z OKR motoškoly, máme tu teba. Ty jej budeš trošku vzorom, budeme trošku skúšať nejaké to zrychlenie, brzdenie a zákruty. No a dúfam teda, že sa zúčastníš do toho nášho projektu OKR motoškola. A ja si myslím, že dúfam, že nadvežeme nejakú dlhodobú a dobrú spoluprácu, ktorá bude, ja si myslím, úspešná pre obidve zainteresované strany. A neviem, na čo som zabudol, doplň ma ešte, prosím ťa. Myslím, že ste povedali všetko. Každopádne som veľmi rada, že ste ma ohlásili a som vám za to vďačná. Čiže ja by som chcel poprosiť všetkých divákov OKR Moto, aby pomohli tejto mladej slečne v podstate zrealizovať svoj sen. Sme na malom Slovensku a ja si myslím, že každá jedna pomoc, každé jednota euro, všetko je vítané. Čiže ešte raz, skúsme ju trošku podporiť a skúsme jej trošku pomôcť v tomto nieľahkom a technickom športe. Lebo ako som to spomenul, je to technický šport, čiže tuto v motokrose hlavne záleží od tej techniky. Čiže ja by som povedal, technika 60%, jazde 40%, čiže technický šport, určite potrebujeme veľa euráčov, takže poprosím vás, posielajte, pomôžte nám, ahojte. No a sledujte nás ešte, ostaňte pri obrazovke, lebo ideme jazdiť teda. Ja si myslím, že vám niečo zaujímavé ukážeme. Ahojte.